Oznámenie číslo 6103. 9. novembra 1954. Hodina zúčtovania, rozsudok, odplata. Či už vysoký, či nízky, či chudobný, či bohatý, mladý, alebo starý, všetci sa raz budete musieť zodpovedať za to, ako ste na zemi žili, keď nadíde váš posledný deň. Nikto sa nebude môcť zbaviť tejto zodpovednosti, pretože príde hodina zúčtovania, hodina súdu, ktorá potom rozhodne o stave vašej duše a jej ďalšom osude. Aj keď vy ľudia pochybujete o živote duše po smrti, aj keď si myslíte, že váš život končí so smrťou vášho tela, ani vtedy neuniknete tomuto poslednému súdu. Potom budete musieť s hrôzou uznať, že vaše myslenie bolo nesprávne a váš život ste na zemi prežili zbytočne, pretože iba málo ktorý človek, ktorý popiera život po smrti, žije svoj život v láske. A preto tiež len týchto zopár potom príde aj k poznaniu, a súčasne aj k túžbe, svoju niekdajšiu nespravodlivosť napraviť, pričom zakrátko aj nájdu takých pomocníkov, ktorí sa ku ním v týchto ich duchovných potrebách postavia. Ale u koho chýba akákoľvek viera a je zaznamenaná iba malá láska, u toho bude jeho hodina súdu trpká, pretože osud, ktorý ho teraz očakáva, bude zodpovedať stavu jeho zrelosti, nedostatok sily a svetla, bezmocná vegetácia v tríznivej temnote. Žiadny človek teda nemôže uniknúť tomuto osudu. Ani ten, ktorý bol na zemi stále vo vysokej hodnosti a dôstojnosti, pretože každý, kto si už na zemi pre seba nevytvorí žiadne duchovné rúcho, prichádza na druhý svet nahý. Ten, ktorý sa nestaral o svoju dušu, ale iba o svoje telo, ten, ktorého úsilie a myšlienky sa týkali iba pozemských statkov a ktorý vôbec neveril v odplatu za všetky svoje myšlienky, slova a skutky, odplatu, ktorá ho na druhom svete ale určite a bezodkladne očakáva. Ten, ktorý vôbec neveril v pokračujúci život po smrti. Ale pre dušu takéhoto človeka je už teraz v duchovnej ríši na druhom svete mimoriadne ťažké vytvoriť si pre seba nejaké rúcho, čo by pre ňu znamenalo veľkú úľavu, ale nemožné to nie je. Avšak často trvá veľmi dlho, kým to aj bude ochotná urobiť. A práve preto, že duša musí túto premenu zvládnuť celkom sama, môže často trvať aj celú večnosť, kým sa k tomu vôbec odhodlá. Ľudia na zemi nemyslia na svoj koniec, ani na zodpovednosť, ktorej budú raz musieť čeliť. Preto sa na to ani nepripravujú. A ak si po svojej smrti len trochu uvedomia, že v akej situácii sa nachádzajú, už ju nebudú môcť zmeniť, pretože im bude chýbať akákoľvek sila, ktorú ale na zemi mali hojne k dispozícii. Pretože tak, ako na zemi pomáha človeku k dokonalosti iba činnosť v láske, tak rovnako aj duši na druhom svete, v duchovnej ríši. Činnosť v láske ale znamená dávať, chcieť pomáhať, robiť radosť. Avšak duše, ktoré prechádzajú na druhý svet celkom chudobné, nič nemajú, čo by sami mohli dať. Nemajú žiadnu silu, ktorou by boli schopné pomáhať, a keďže sami sú nešťastné, tak nedokážu ani šťastie rozdávať. Sú chudobné a zúbožené, a preto na pomoc sami odkázané. Ľudia si neuvedomujú, že jedného dňa budú žať to, čo na zemi zasiali. Podľa Božej spravodlivosti totiž musí byť vždy všetko vyvážené, a preto každý dostane to, čo si zasluhuje. Každá duša bude musieť na seba vziať taký osud, aký si ako človek pripravila svojim životom na zemi. A pre každého človeka raz nadíde hodina, kedy sa bude musieť zodpovedať, pre každú dušu nadíde hodina,
kedy bude súdená v jej najmladší deň, v jej prvý deň v duchovnej ríši. Amen.